Servus bratu, poďme na to, dneška ramena. Perší cvik budú military press, potom nejaké rozpašky a na koncu ešte budú shrugs, takzvané krčenie ramien. A môjim cieľom je toto dvihnúť cez 6 razy nad hlavu. Lepšie povedané, vycisnúť cez 6 razy nad hlavu. A mám tu naloženo 60 kg a budem sa snažiť to zdvihnúť cez 6 razy. Dneska sa podarilo 9, což je môj osobný rekord. A je to paradzina, progres je tu, všetko pokračuje tak, jak má. Furt zvyšujem a pevne verím, že o 2 týždne možno sa mi to podarí vycisnúť cez 6 razy. No a potom sebe stanovím nejaký ďalší cieľ, ktorý budem chcieť zvládnuť. Dobre, takže tu som zbiroval len 9 razy. A ideme na ďalší cvik. Tu som ulapil SZ-pičku, na ktorej bolo naložené 32 kg a cískal som to pred hlavu, že by som aktivoval predné svaly, ktoré vlastne robia ten vycisk hore. Tu som sa s tým len kus pobavil. Bolo to čehšie, než som sa vymýšľal, preto som to takoj pustil na zem, lebo na čo sa s tým budem baviť, keď to nechcem zdvihnúť. Dobre, potom som ulapil 2 12 a som to poriadne dopumpoval. Klasické tlaky v stoji so jednoručkami. Tu len pár opakovania, nejakých 6 šizem. To išlo úplne do zlyhania. Potom som ulapil šizmičky do ruky a robil som takého motýlika alebo rozpašky nad hlavu. Tam som sa snažil už celkom načisto rozbiť ramena. A toto robím väčšinou furt tak. Ako náhle to uštvem, som spokojný a môžem ísť robiť rozpašky. Rozpašky som dneska zrobil kúščik inakší. Chcel som zrobiť tzv. Cheat reps, alebo kto to nazýva, že kontrolovaná negatívka. Čiže ulapil som do ruky 12, což je dosť veľká váha, a hlavne teraz, už keď som rozbitý. A snažil som ich explodovať hore, do húry, a kúščik potrímať hore, takú pol sekundu aspoň. A vlastne som sebe vychutnával tú negatívnu fázu, kedy to ide dolu. Lenže bolo to dosť masné, bolo to dosť ťažké, takže som sa na to vydžubal a ulapil som šizmičky. Tu som sa snažil to úplne rozbiť a na samým koncu som ešte ulapil 2,5 kg kotúče a tam som to už išol proste, už jak sa ruka nepohla, vtedy to bolo OK. Dobre, takže to by boli stredné ramena. A celkom posledný cvik som išiel z veľkú štangu, tam som naložil, ani neznám, môže dať 80 kg som tam mal dokopy. A robil som krčenie ramien na trapezi. A to bolo všetko. Takže tak. Dobre, paráda. Tréning ide dobre. Všetko pokračuje tak, jak má. Progres tam je. To som rád. Dobre, bratu. Díky moc, že to dokúkal do konca. Vidíme sa zjutre možno a budem mať chribet. Takže tak. OK. Maj sa krásne. Trimše a tak rob, že by dobre bolo. Čau. Gotovo si.